to je, že rieka do mora sa vlieva a ten, čo nevie spievať, tak. Čím to je, že mladí netúžia byť múdri a ženy ukryté sú v púdri. Trúfate si sami, poďme, možno zlodej a možno nie jediný. Zmíš sa v knihu dní, čo raz a navždy vysvetlí, prečo sú veci tak, jak sú. Život má chuť zápasu a človek ním len prečí. Čím to je, že mesiac so slnkom sa strieda, na zemi blahobyt a bieda. Čím to je, že to nenávidí jeseň a kritik nenapíše pieseň. Tá otázka je možno hlúpa, no ja chcem vedieť, čím to je, že kým cigarety stúpa, že už sa rozozmočia iba sláky a lietať nedokážu ľudia, ale vtáky. Chcem vás počuť, možno zlodej a možno nie. Spíš sa v knihu dní, čo raz a navždy vysvetlí, prečo sú veci tak, jak sú. Život má chuť zápasu a človek ním len prečí. Snáď sa raz odpovedí dočkám, nemusí všetko, stačí niečo. Ivan! Zásud má každý plný zoznam. Ideme do finále. Čím to je a vôbec prečo? Čím to je, že neúspešní chcú byť krví, tí, že úspešní sú prví. Čím to je, že Maria stania sa dá, až keď zavrie svoje oči. Možno zlodej a možno nie. Spíš sa v knihu dní, čo raz a navždy vysvetlí, prečo sú veci tak, jak sú. Život má chuť zápasu a človek ním len